Šimečka melie z posledného. Smer ho chce okamžite vyhodiť a Jana Vaľová naložila progresívcom ako ešte nikdy. Vo štvrtok sa politická scéna opäť otriasala v základoch. Michal Šimečka, podpredseda Národnej rady a líder progresívneho Slovenska, sa ocitol pod obrovským tlakom. Smer a SNS totiž spustili ofenzívu, ktorú sa len tak nepodarí zastaviť. Dôvod? Podozrenia z manipulácií s dotáciami a čerpanie štátnych peňazí pre ľudí z jeho okruhu. Ale to nie je všetko. Do hry vstúpila aj poslankyňa za Smer Jana Vaľová, ktorá sa rozhodla bez milosti naložiť Šimečkovi a progresívcom. Počas diskusie v parlamente to vrelo. Vaľová, bývalá primátorka Humenného, je známa tým, že si servítku pred ústa rozhodne nedáva. Tento raz zaútočila na progresívcov s tvrdeniami, ktoré mnohých prekvapili. Myslím, že vláda Smeru počas bývalého ministra kultúry Maďariča sa naivne domnievala, že keď bude financovať občianske združenia a nechá do vedenia rôznych audiovizuálnych fondov dať tých nezávislých umelcov, o ktorých rozprávate, tak tí budú naozaj podporovať kultúru. Teraz to musíme opraviť, lebo všetci musíme mať rovnaký meter, povedala Vaľová priamo v pléne. A tu prichádza to najzaujímavejšie. Podľa Vaľovej sa v minulosti do audiovizuálnych fondov menovali ľudia blízky progresívcom s nádejou, že budú reálne podporovať kultúrne projekty. Výsledok? Začali sa točiť politicky motivované filmy, ktoré podľa nej ovplyvňovali samotné voľby. Začali sa natáčať politické filmy, vysoké školy sa začali zapájať. Ja tu mám film, ktorý bol o mne natočený cez vysokú školu a bol financovaný z audiovizuálneho fondu na voľby, dodáva rozhorčene. Vaľová si vo svojej rétorike berie na mušku aj fakt, že prostriedky z audiovizuálneho fondu sa vraj nezneužívali len na podporu kultúry, ale aj na podporu politických cieľov. Pred voľbami vznikala nekalá súťaž. Ovplyvňovali sa voľby politikov a tak ďalej, vysvetľuje. Ak by sa tieto obvinenia potvrdili, bola by to obrovská rana pre celé progresívne Slovensko a jeho predstaviteľov, ktorí sa dlhodobo prezentujú ako ochrancovia transparentnosti a spravodlivosti. Pre Vaľovú je jasné, že ak niekto naozaj verí v kvalitu umelcov z okruhu Šimečku a jeho blízkych, nepotrebuje podporu z verejných zdrojov. Vaša manželka, keď je taká dobrá, nemusí si platiť mzdu a nemusíte platiť mzdu ani tomu, čo o mne natočil film, ironicky poznamenáva poslankyňa, pričom naráža na to, že umelci, ktorí sú skutočne kvalitní, sa dokážu presadiť na svetových scénach bez štátnej podpory. Celý proces odvolávania Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady je plný intríg. Smer a SNS však majú jasno v tom, že Šimečka zneužil štátne prostriedky a dotácie pre osoby zo svojho okruhu. To zahŕňa aj podporu pre jeho partnerku a rôzne mimovládne organizácie, ktoré majú blízko k progresívcom. Ak každá rodina politika, ktorá dostala na mzdy a podobne, nebolo to čisté a transparentné, vyhlásila Vaľová v rámci svojho emocionálneho prejavu. Tento boj o moc však nie je len o peniazoch. Je to tiež o tom, kto bude mať vplyv na verejnú mienku a na samotné voľby. Smer a SNS vedia, že ak by sa im podarilo Šimečku odvolať, mohli by poškodiť renomé celej strany Progresívne Slovensko. Michal Šimečka, aj keď je v ťažkej situácii, sa zatiaľ bráni. Tvrdí, že tieto útoky sú len politickou hrou a snahou odviesť pozornosť od skutočných problémov. Ako sa táto hra o tróny skončí? To zostáva otázne, no je možné, že po tejto kritike si Michal Šimečka aj sám začne baliť kufre.
Na záver Jana Valová svoj prejav zaklincovala slovami: Ak sú to takí svetoví umelci, nie sú odkázaní na mzdu od audiovizuálneho fondu, lebo veď ich budú pozývať, spievať a tancovať do La Scaly. Definitívne padol mýtus, že progresívci nekradnú. Šimečka, pakuj sa. Michal Šimečka sa stal symbolom korupcie a rodinkárstva. Môže v parlamente vyvreskovať koľko len chce. Prehral. Celé roky tu liberálne médiá šírili ilúziu, že progresívci sú tí slušní, tí, ktorí nekradnú. A odrazu sa dôjde na to, že rodinní príslušníci Šimečku boli roky prisatí na štátne peniaze a za to, že sa v nohavičkách potácali po javisku, dostávali 100 000. Roky tu neoliberálna opozícia dehonestovala ľudí, ktorí nepodnikali, že sú menej cenní, lebo ich platí zlý štát. Urážali takto učiteľov, lekárov aj vedcov. Ale odrazu títo istí pravičiari nemajú problém s tým, že Šimečkovcov celé roky živil práve ten zlý štát cez pochybné dotácie a zmanipulované granty. S veľkým treskom sa ukázalo, že v rôznych výberových komisiách na ministerstvách fungovala progresívna mafia. Vzájomne si prihrávala kšefty a oháňala sa tým, že sú akože občianska spoločnosť. Bežní občania však nikdy nič nedostali. Za to progresívne mimovládky, vrátane Šimečkovho klanu, dostávali milióny. Toľko k občianskej spoločnosti. Roky vyťahovali zo štátu ťažké milióny, aby mohli šíriť svoju neoliberálnu ideológiu. A keď sme im na to prišli a zatrhli im to, tak urobili protesty v uliciach. Áno, presne takto sa správajú mafie, keď ich oberiete o kšefty. Chcú rozložiť štát. Falconeho v Taliansku za to zavraždili. Na Slovensku sa o to len pokúsili, keď oblbli starého Cintulu a spáchali atentát na Roberta Fica. Celé Slovensko teraz môže vidieť, že progresívci sú prisatí na štátne peniaze. A kryje ich v tom aj Matovič a Sulík. A ešte aj farizei z KDH. Dôchodcom by pravičiari najradšej zobrali aj 13. dôchodky, ale kvôli svojim miliónom z grantov by urobili aj revolúciu v uliciach. Ľudia ich však prekúkli a už strácajú podporu. Dokonca v ich vlastnom denníku N vyšiel prieskum, kde Smer má vyše 25% a rastie. A PS kleslo na 21,6%, pretože ľudia vidia, že to, čo pácha Šimečka, je len obyčajné tunelovanie peňazí daňových poplatníkov. Je dobré, že opozícia sa zjednotila a kryje Šimečku. Aspoň všetci môžu vidieť, že sú to všetko rovnakí zlodeji. Krajší dôkaz toho, že Matovič a Sulík pomáhali Šimečkovi bohatnúť zo štátnych peňazí, ani nemohli ukázať. V kriminológii sa tomu hovorí priznanie. Šimečka musí byť odvolaný. Ale čo je ešte dôležitejšie, už navždy pochoval pravicovú propagandu, že liberáli nekradnú.